Ahojte, vítam vás pri novom videu a tí, čo môj kanál sledujete pravidelne alebo dlhodobo, už určite viete, že takéto video je u mňa tradíciou každý rok, odkedy som si tento YouTube kanál založila a to už teda nejaký ten čas ubehol. V tomto videu vám predstavím mojich ultimátnych kozmetických favoritov, čo sa týka teda kozmetiky, ktorá je dekoratívna a myslím si, že v 99% aj drogériová a bežne dostupná. Takže verím tomu, že tu načerpáte množstvo inšpirácií. Poďme sa teda vrhnúť na moje obľúbené produkty tohto roka. Doplňam ešte môj signifikantný znak a doplnok, teda okuliare. To nesmie chýbať skoro v každom mojom videu, pretože inak mi idú vlasy do očí a takto som si už na to zvykla, ale však to už hádam viete. Idem teda na to a budem sa to tu pokúšať prezentovať nejak akože postupne. Skúsim to dať tak, že ako sa ja líčim, teda pôjdem od nejakej podkladovej bázy a tak ďalej. Pri každej z kategórií budem mať produktov, povedzme, že obvykle nejaké tie 2, maximálne 3, ale sú tu aj kategórie, ktoré budú mať tých produktov viac. Trebárs rúže, ceruzky na pery a čo tu ešte vidím, uvidíme, čo skoro sa k tomu dostanem, takže šup na podkladové bázy. Začnem touto, ktorá je moja úplný, že ultimátny favorit už počas, neviem si ani predstaviť, že koľkých rokov, už predpokladám, že vidíte, čím tu mávam týmto druhým, ale toto je podkladovka od Jordany Gold z Oriflameu, volá sa Serum Boost Primer a toto je báza, ktorú ja používam fakt, že celú večnosť a stále je rovnako úžasná a stále mi rovnako sedí. A sedí teda množstvu typov pleti, až by som povedala, že takmer úplne každej, ja s ňou proste bežne líčim svoje zákazničky. Inak ak mám zafúfňaný hlas, tak sa ospravedlňujem, ale ja takto ešte z konca roka som stihla ochorieť, chytiť vírózu a všetko možné, ale toto video už potrebujem natočiť, takže sorry. Takže prvou je teda táto podkladová báza z Oriflameu a druhou táto žltá NYXová, ktorá sa volá Plump Right Back. Toto je báza, ktorá je absolútne fantastická, ak máte aj suchšiu pleť. Na nejakú úplne masnú nie som si istá, že ako by zareagovala, avšak poznám aj baby, ktoré majú masnejšiu pleť a používajú ju, takže podľa mňa tiež to bude báza, ktorá sa hodí teda takmer každému typu pleti. Je to teda niečo ako sérum aj báza v jednom, no teda čosi podobné ako aj táto báza z Oriflameu. Táto báza je špecifická v tom, že ona vám urobí úplne taký, až by som povedal, že mierne lepkavý podklad, taký, na ktorý sa úplne fantasticky nalepí ten make-up a skvelo to s ním spolupracuje a vytvorí to úžasný podklad pre dlhodobú výdrž make-upu, tak by som to vyslovene povedala. Dokonca ja som skúšala s touto bázou také pokusy, že dala som si trebárs, že potiaľto bázu a tuto som ju už nemala a to bol ale že extrémny rozdiel proste. Už len keď som aplikovala ten make-up, nehovoriac o výdrži, takže naozaj táto báza má niečo do seba. Ak máte suchú, normálnu pleť, ale podľa mňa aj asi masnejšiu, tak úplne v pohode vyskúšajte. Toto je fantastický produkt, ktorý myslím si, že právom bol svojho času celkom ospevovaný vo vodách internetu. Prejdem na korektor a ja tu mám momentálne že dvoch favoritov, ale mám tu takto k dispozícii iba jedného, pretože ten druhý korektor som už minula, takže vám ho ukážem na nejakej fotke, ale poďme najprv na tento a toto je Essence Multitask, ktorý ste odo mňa určite už videli, počuli všetko možné, pretože ja som ho omielala proste celý rok, lebo mi jednoducho fantasticky sadol. Toto je korektor, ktorý systém aplikácie má takýto teda, že túto pokrútite a túto cez tie štetinky vám to vyleze von. Ja mám na ňom strašne rada, že on má síce trošku takú akože hutnejšiu konzistenciu, ale nezalieza mi do vrások, správa sa veľmi príjemne na tej pleti, takže nie je nejaký vyslovene že ťažký, pretože nemám rada korektory na moje už povedzme, že aj trošku vráskavé očné okolie, ktoré jednoducho sú príliš hutné, príliš ťažké a potom stále zaliezajú do vrások a vôbec to nevyzerá pekne, takže tento spĺňa to, že síce má možno trošku hutnejšiu konzistenciu, naozaj v tom očnom okolí vyzerá pekne, nezaťažuje mi ho, preto ho mám strašne rada. No a druhý tu mám od NYXu tiež, to je Bear With Me, ten teda vám tu ukážem
na nejakej fotke. To je zase korektor v porovnaní s tým prvým od Essence. Ten mal teda hutnejšiu konzistenciu, ale aj lepšie krytie. On je naozaj taký, že zakrývam podľa mňa skoro všetko. Pričom tento Bare With Me je skôr taký úplne, že ľahučký, svieži, taký, že zakrie, ale ak máte nejaké že výraznejšie kruhy pod očami, alebo začervenanie, alebo žilky, tak to úplne by som do toho asi nešla. Ten má zase taký spôsob aplikácie, že on sa stláča. Tento spôsob mi celkom aj vyhovuje. Nemám úplne rada túto štetinkovú formu, takže toto mixové mám radšej. Každopádne tento korektor je geniálny, pretože ja mám strašne rada korektory, ktoré sú naozaj ľahučké, aj konzistenciou, aj povedzme, že krytím. Ja nemám nejaké problematické očné okolie, čo sa týka nejakých farebných zmien, takže nepotrebujem tam zas až tak veľa zakrývať. Preto mám veľmi rada tento korektor na bežný deň. Nezalieza do vrások, je ľahučký, vyzerá skvelo, vydrží dobre, proste super produkt. Ďalej tu mám kategóriu BB krém a to, prosím pekne, úplne, že s prehľadom vyhráva toto bebečko od Bourjois. Ja som ho objavila celkom náhodou, tuším som sa k nemu dostala vďaka nejakej spolupráci, myslím, že to bolo s drogériou Teta. Ja som tento produkt predtým videla, tuším, iba u Janky Hrmovej. Inak som o ňom nikde nepočula, nevidela, proste viem, že ona ho spomínala, ale inak som to nevidela, že totálne nikde. A ja som vám to potom začala, že omieľať na Instagrame a potom toľko z vás mi písalo, že ste si ho kúpili, že ja som bola až milo prekvapená. Pretože to už sa mi celkom dlho nestalo, že naozaj by som taký boom spôsobila medzi mojimi sledovateľkami, že niečo som tam vyhodila a všetky ste do toho išli. Ale celkovo si myslím, že tento BB krém momentálne tento rok si zažil taký celkom akože ošiaľ by som to nazvala, pretože veľa ľudí sa po ňom vrhalo. No ale poďme teda k vlastnostiam tohto produktu. Prečo ho milujem a prečo je môjim ale že úplne najobľúbenejším produktom, čo sa týka všetkých produktov asi na pleť, make-upov, bebečiek, korektorov počas celého tohto roka. Pretože je to hydratačné, je to ľahučké, ale zároveň to má fantastické krytie. Takže toto je úplne pre mňa proste produkt, ktorý spĺňa totálne všetko, čo ja od make-upu alebo BB krému očakávam. Začínam byť stále viacej zafúfňaná, obávam sa, že si budem musieť vyfúkať nos, takže ak budem mať červené okolo nosa, ospravedlňujem sa. Pozerám, že to obsahuje aj nejaký vitamínový mix, čo sa mi nepáči je, že to má k dispozícii tuším iba 3 odtiene, alebo tak nejak som ich našla naposledy v Teta drogérii, keď som tam bola hľadať ďalší odtieň, toto je už najsvetlejší a mne je aj tak akože celkom tmavý. Takto v zime, keď som fakt, že vybielená ako stena, tak to je asi fakt, že jediné negatívum, že prijala by som viacej odtieňov, ale inak toto je úplne, že geniálne, výborná výdrž, výborné krytie, fantasticky sa to správa na pleti, je to ľahké, je to hydratačné a milujem ho. Poďme na make-upy, lenže tu som ja vyskúšala toľko make-upov za tento rok, že už si ani úplne nepamätám, že ktorý bol taký fakt, že mega. No ale čo si pamätám, čo som používala najčastejšie sú tieto dva. Poďme teda najskôr na tento a to je Tinted Serum od Catrice, ktorý určite už mnohí poznáte, pretože tiež keď to vybehlo, neviem či to bolo na jar alebo niekedy koncom zimy, už si presne nespomínam, tak bol dosť akože boom okolo toho, ale adekvátne. Tento produkt je absolútne fantastický. Tiež je to proste niečo podobné vlastnosťami ako to bebečko od Bourjois, ktoré som vám pred chvíľou ukazovala, pretože je to hydratačné, fantasticky to kryje, ale zároveň má to vynikajúcu výdrž. Fakt, že toto prežije podľa mňa všetko. Ľahučké na pleti, proste úplne presne to, čo ja vyhľadávam. Čo sa mi úplne nepáči je tento typický Catriceovský proste kvapkací pipetkový aplikátor. Ten ja fakt nemusím, pretože mám pocit, že vždy to toho produktu naberie strašne málo a musím to proste na niekoľkokrát stlačať, aby sa mi to nabralo za plnú tú pipetku. Takže toto je zase jediná vec, čo mi vadí. Inak sú tam odtiene, ktoré sú aj neutrálne, aj teplé, aj chladné, takže viete si tam naozaj vybrať. Toto sa mi páči, že má to celkom schopnú tú škálu. Tento produkt obsahuje aj kyselinu hyaluronovú a vitamín E. Úplne ho milujem. Toto je proste vynikajúca vec, ktorá si myslím, že ak ste ešte neskúšali, rozhodne choďte do toho a neuľutujete. Druhý z mojich obľúbených tohtoročných make-upov je opäť raz, ako som vám tu už ukazovala, ten Healthy Mix BBčko, tak tu máme aj Healthy Mix klasický make-up.
od Bourjois. No a toto je proste jedna klasika, overená, rokmi osvedčená, ktorú už proste používam dlhodobo. Ale mala som minulý rok make-upy, ku ktorým som sa vrátila po dlhšom čase a tento som ako si zanedbala a teraz, tento rok som sa zase znovu vrátila k tomuto a neľutujem to, pretože mi výborne sedí. Tiež je to produkt, ako som už tu spomínala, všetky tie isté vlastnosti to má, dobré krytie, dobrú výdrž, proste hydratačný, ľahký na pleti. Ja vyhľadávam pri každej kategórii produktov určitý finish, určité vlastnosti, takže keď tu budem omieľať proste to isté pri každom tom produkte, tak sa nečudujte, pretože je to vyslovene kvôli tomu, že tie dané produkty ja presne také proste potrebujem a chcem. A rovnako je to aj pri make-upoch, preto aj to bebečko, aj tieto dva make-upy majú proste rovnaké vlastnosti, približne rovnaké, hej, približne rovnakú konzistenciu a tak. Inak rozmýšľam, čo sa týka konzistencie pri týchto troch, že ktorý je vlastne najhustejší, ale nie som si úplne istá. Fakt si nie som istá, dokonca neviem, či toto bebečko náhodou nie je najhustejšie. Tento Catrice je fakt, že tekutý. A toto je podľa mňa tiež dosť tekuté. Každopádne, toľko k make-upom a poďme ďalej na púdre. Tu začnem s takouto klasikou od Maybelline Fit Me a vlastne všetky tri tieto púdre sú také, ktoré podľa mňa asi pozná, že každá z vás, aj keď ste ich neskúšali, tak určite ste už o nich počuli. Takže tu budem mať tento rok v púdroch úplne, že také veci, čo sú proste slávne, známe, vychválené určitým spôsobom, ale by som skôr povedala také, že ikonické. No takže poďme na tento Fit Me púder od Maybellinu. Toto je púder, milujem inak, keď má toto akože aj zrkadílko, aj proste nejakú labutienku pri sebe v balení, fantasticky praktické. Tento púder je s matným finishom, avšak ja čo na ňom oceňujem, že je dosť tam tak akože nahusto namletý, natvrdo, že sa vám proste netrúsi a dlho vám vydrží, lebo aj keď tam neviem koľko džubete do toho, tak vám proste z toho púdru nevíde až tak veľa, na rozdiel od tých dvoch, o ktorých budem hovoriť teda neskôr. No, avšak čo sa mi páčilo na tomto púdri, že aj napriek tomu, že je jednoducho zmatňujúci, s matným finishom, tak mne nerobil nejakú škaredú masku na tvári, práve že som mala pocit, že je ľahký a príjemný na nosenie a výborne zafixoval ten make-up, takže preto som si tento obľúbila. Avšak to bolo začiatkom roka a potom som prešla, prosím pekne, na túto moju overenú klasiku a to je Max Factor Cream Puff. No a toto je podľa mňa produkt, ktorý je doslova že ikonický, lebo podľa mňa neexistuje žena, ktorá by ho nepoznala a fakt aj ak ste ho ešte neskúšali, tak ho už určite poznáte. Milujem, fakt milujem túto vôňu, úplne som na nej závislá. Tento púder tak nádherne vonia, že ja ho milujem už len kvôli tomu, ale samozrejme ide tu aj o iné jeho vlastnosti a to je teda, že je extrémne ľahký, podľa mňa vhodný pre akýkoľvek typ pleti, aj pre zrelšiu pleť, aj pre pleť, ktorá je jednoducho už taká vraskavejšia, suchšia, namáhanejšia, ale zároveň podľa mňa aj pre mladšiu pleť, proste toto je tak univerzálny púder. Dá sa super vrstviť, dá sa s ním veľmi pekne pracovať, jednoducho make-up krásne zafixuje, výborne s ním vydrží, proste toto je vec, ktorá, ja ani nenachádzam slova k tomu, to je jednoducho pre mňa produkt, ktorý ma nikdy nesklame. Fakt, či som ho používala 5 rokov dozadu, alebo teraz, kedy mám úplne inú pleť, ako som mala predtým, používala som ho aj počas akné, aj keď som mala pleť úplne bezchybnú, aj teraz, keď už ju mám po akné vyliečenú a proste stále mi sedí. Momentálne mám masnejšiu T-zónu, ale inak mám pleť normálnu. Takže sedí mi stále, rovnako mi sedel, aj keď som mala proste veľmi problematickú pleť. Takže toto je jeden výnimočný, skvelý a maximálne univerzálny púder. No a na záver tu máme ešte ďalšiu takúto klasiku a to je Rimmel Stay Matte, ktorý vyzerá takto. Predpokladám, že tiež ho asi viaceré poznáte. Tiež oceňujem celkom takú vhodnú škálu odtieňov, že viem si tam vybrať, aj keď pri tomto Max Factore je podľa mňa úplne že fantastická škála odtieňov, keď objednávate, ja neviem, z El Nino, Notino, alebo neviem, kde sa to dá všade objednať, tak proste vám tam nahádže, že 300 možných odtieňov a z toho je až priam ťažké si vybrať. Tento ich síce nemá až tak veľa, ale vybrať sa dá a ja na ňom veľmi oceňujem, že je totálne ľahučký tento púder. Ono, presne tieto dva púdre aj s tým Max Factor sú také, že nie sú tam tak natvrdom namleté ako tento Fit Me.
že on je naozaj taký, že môžete do toho ďubať koľko chcete a zdá sa vám, že to ani vôbec nepráši a že sa z toho nič nemíňa, pričom tieto sa míňajú celkom akože rýchlejšie, ale zase stojí to za to, pretože nestojí to majla, je to kozmetika, ktorá je bežne dostupná, drogerková, lacná podľa mňa, takže toto je taká ďalšia klasika. Tento púder je tiež síce zmatňujúci, avšak nerobí opäť nejakú masku, je na pleti veľmi príjemný, veľmi dlho s ním make-up vydrží, takže mne sa extrémne páči svojimi vlastnosťami, tiež má celkom takú dobrú vôňu. Aj by som povedala, že je to dosť podobné tejto Max Factorovej mojej obľúbenej. Takže ja zaťažená na vône si tu prídem na svoje. Toto sú teda moje 3 top púdre, inak ak by som to mala zhodnotiť, tak všetky 3 sú viac menej akože zmatňujúce, ale tieto 3 sú vyslovene zmatňujúce. A toto je skôr podľa mňa také, že naozaj že aj hydratačné a aj pre zrejšiu pleť, takže vyberte si z toho, čo chcete, všetky 3 sú úžasné. Poďme ďalej. Ďalšou kategóriou je bronzer a ja tu mám momentálne, že 2 favoritov, tak prejdeme najprv na tento a to je od Revlonu, volá sa Skin Lights. Nie som si istá teda, či tento produkt bol nejakou limitovanou edíciou, alebo sa dá zohnať bežne, ale ak sa dá, určite choďte poň, je úplne geniálny. Ja ho mám strašne rada, pretože on je totálne rozjasňujúci. Neviem, či to takto budete na kamere vidieť, ale ja už som vám ho viackrát aj spomínala. Tento bronzer sa mi nesmierne páči preto, že má jednoducho taký úžasný, svieži, šťavnatý finish. Je vynikajúci na leto, ale na druhej strane aj na zimu, keď chcete tú pleť proste osviežiť, aby vyzerala tak príjemne, hydratovanie, osvieženie, možno aj trošku prejasnenie, pretože ono to má v sebe také jemnočké čiastočky, ako keby trblietkavé, ale nie sú tam proste žiadne, že extra trblietky alebo čo. Jednoducho má tento bronzer len taký naozaj svieži, rozjasnený, úžasný finish. Strašne sa mi páči a tiež je to produkt, ktorý je dosť tam akože natvrdo namletý, takže môžete ho používať že nekonečne dlho a proste sa vám neminie. Ja som tento používala intenzívne, že pol roka a vyzerá to, ako keby som ledva do neho šťuchla, že iba ten základný relief tam zmizol. Takže toľko k tomuto Revlonu. No a potom tento, ktorý som už opäť raz minula, takže tu mám len také pozostatky a to je od Rimmel Radiance Brick. No, momentálne to už vyzerá takto, ale ukážem vám nejakú fotku, že ako to má vyzerať oficiálne. Ono to tam má viacej takých akože pásov tej hnedej v rôznej intenzite a farebnej škále. No ale tiež je podstatné pre mňa to, že to má rozjasňujúci finish. Rovnako ako aj ten Revlon, tak aj tento Rimmelový bronzer je proste výnimočne príjemný v tom, že má naozaj krásny, svieži, šťavnatý finish. Takéto bronzery ja úplne milujem, takže tu nie je o čom. Obidvaj majú veľmi fajn proste krytie, pigmentáciu, takže nie je to niečo také, čo by vám proste na pleti fľakatelo, naozaj dobre to vyzerá, dobre sa s tým pracuje. Za mňa super. Ja budem plynulo prechádzať na kategóriu líceniek, avšak mám tu takýto produkt, ktorý je vlastne bronzero lícenka a to je takéto niečo od Dermacolu. Toto je vlastne aj bronzer, aj lícenka, taktiež takým príjemným rozjasňujúcim finishom. Na tomto sa mi ale že nesmierne páčilo a to tiež sa vám pokúsim vyňúrať nejakú fotku, čo som si predtým fotila, že ono keď to proste kúpite, tak to je také ako keby posypané takými trblietkami na vrchu a má to tam taký relief, je tam napísané, že Prague a je tam proste nejaký dom alebo kostol, alebo ja neviem, v Prahe som v živote nebola, preboha, to by som tu nemala ani nahlas hovoriť, ale raz pôjdem určite, sľubujem, a potom aj druhý, tretí, štvrtý krát, no ale vráťme sa k pointe. Takže má to tam taký pražský relief a to sa mi úplne že brutálne páči, tento bronzer proste, bronzero lícenka vyzerá fantasticky, už len keď to kúpite, to je až také, že nechce sa vám do toho ani šťuchnúť, lebo je to proste skvost, normálne nádhera, naozaj. No a toto je tiež presne ten typ produktu, ktorý má veľmi fajn krytie a pigmentáciu, nefľakatí to, krásne to vyzerá na pleti, je to rozjasňujúce, takže u mňa úplne vynikajúca vec. Navyše tá pigmentácia je taká, že naozaj toho stačí trošku, takže vydrží vám to celú večnosť. A tiež dúfam, že toto nie je nejaká limitka, že sa to dá bežne zohnať, pretože bola by celkom škoda, keby ste to nemohli už vyskúšať. No a poďme teda na lícenky a tu mám favoritov dvoch. Opäť raz, samozrejme také licenky, ktoré sú že s rozjasňujúcim finishom a mám tu takúto Maybelline Fit Me. Toto je odtieň 40 Peach. No a tento odtieň je taký
Ružovkasto jemne marhuľkový, ale úplne rozjasňujúci, maximálne rozjasňujúci, nádherný, úplne to je také svieže, že toto keď si dáte na pleť, už nepotrebujete vôbec rozjasňovač, pretože ono je to viac menej aj licenka, aj rozjasňovač v jednom. Vyzerá to úžasne, šťavnato, proste. Toto som úplne že milovala a žrala proste v letnom období. Fakt úžasná vec. No a potom tento akože totálne najúžasnejší favorit podľa mňa zo všetkého, čo tu mám. Fakt, keby som si mala vybrať, že jeden produkt, bez ktorého neprežijem a ktorý jednoducho chcem používať až do konca života, tak je to táto licenka od Bourjois, ktorá ani neviem, ako sa vlastne volá. Foch d'Achou. Neviem, idem to čítať po francúzsky, nejdem radšej. No, to je jedno, proste má to tu aj takýto aplikátor, aj roztomilé zrkadielko, je to takéto maličké, zapečené. Toto je dokonalosť. Bože, keď som vravela, že Max Factor Crimpa fantasticky vonia, tak to si neviete predstaviť, čo je toto. Oh my god, milujem tento produkt. A fakt, akože, budem tu síce všetko chváliť, ale sú produkty, ktoré proste mám potrebu vnútornú vyzdvihnúť nad ostatnými viacej ako niektoré ostatné a tým je napríklad aj táto licenka, ktorá síce nie je úplne, že za euro 2-3, stojí to akože trošku viac, nie som si teraz istá cenou, takže nechcem trepnúť, napíšem vám to ja všetko potom niekde do nejakých linkov do popisu videa. Táto licenka je geniálna. Nádherne vonia, toto má presne takú tú vôňu, ja som to už aj spomínala v nejakom videu, keď som to popisovala ako také tie úplne že klasiky, Chanely, Diory, proste také, čo sa už vyrábajú že desiatky rokov, a ja neviem, od 60 rokov alebo od druhej svetovej, proste toto mne pripomína Diorové produkty, napríklad tento bronzer, alebo tiež Dior Makeup Backstage, alebo jednoducho takéto úplne že klasiky. No a toto je podľa mňa tiež taká klasika, že ktorú keď ovoniate, tak to vo vás bude možno až evokovať nejakú babičku alebo čo. Pretože je to jeden úžasný, skvostný, elegantný, vynikajúci produkt, ktorý proste zoženiete bežne v drogerke a kvalitou sa to naozaj vyrovná aj tým Diorom, Chanelom. Nádherný, rozjasnený finish, veľmi príjemná pigmentácia, krásne sa to dá vrstviť, neskutočne to vyzerá na pleti. Proste toto je niečo geniálne. Toto je podľa mňa úplne, že nie že licenka roka, ale licenka 10 ročia. Takže dámy a páni, toto si zapamätajte. Prejdeme na rozjasňovače, pretože ja som si celkom komicky uvedomila, keď som tu robila prípravu k tomuto videu, že mám vlastne celkom dosť rozjasňovačov, ktoré som tento rok aktívne používala. Čo sa mne akože celkom nestáva, pretože ja keď si už vyberiem nejaký jeden rozjasňovač, tak som schopná ho používať aj celý rok alebo aj dlhšie. A momentálne tu mám rozjasňovače, že 4. Ľudia, 4, normálne 4 rozjasňovače, odpadla som. A k tomu ešte 2 krémové. Ja čo krémové produkty proste neznášam a nepoužívam, tak tu mám normálne, že 2 krémové rozjasňovače v tyčinkovej forme. Neviem, čo sa stalo, ale proste našla som si tu 2 takýchto favoritov. Toto je Rimmel Glow Stick a toto je Maybelline Face Studio Strobing Stick. No, takto vyzerajú 2 moje obľúbené rozjasňovače v krémovej takejto tyčinkovej forme. Obidva by som povedala, že sú aj finishom, aj konzistenciou, aj vlastnosťami akože veľmi podobné. Vyzerajú takto. Tento je teda takýto vypuklejší od Rimmelu a tento Maybelline je taká klasická tyčinka. Proste toto vyzerá na pleti nádherne. Milujem tieto 2 produkty, pretože vyzerajú sviežo, prirodzene, úplne to urobí taký až, by som povedala, že taký lesk, taký vôbec nie, že proste máte pocit, že máte rozjasňovač, ale že máte prirodzene prejasnenú tvár. Úplne neviem, či sa to dá vysvetliť, že čo tým myslím, ale snáď ma chápete, že to má proste naozaj fantastický, prirodzený, krásny finish. Takže tieto 2 tyčinkové, no a poďme na klasické pudrové produkty, inak tu sa mi to začína tak kopiť, neviem pokiaľ je vidno záber, že dúfam, že tu už nevidno celú kopu tých produktov, o ktorých som rozprávala. No, tuto máme od Essence Gimme Glow, takýto, on je tuším dostupný v 2 odtieňoch, teda ja už úplne nemám prehľad, ja tento rok som mala toľko roboty ohľadom všetkých svojich ďalších odvetví podnikateľských, že som nemala čas ani sledovať úplne, že čo všetko vychádza, čo už odchádza z trhu a že čo vlastne ešte je na trhu a čo ešte len bude a blabla. Takže Essence Gimme Glow, ak je ešte dostupný, určite vyskúšajte. Ak máte radi rozjasňovače, ktoré sú naozaj že prirodzené,
krásne, jemné, ľahké, tak toto je úplne ten typ rozjasňovaču. Toto bolo tuším dostupné ešte v nejakej takej že rúžovejšej verzii, toto je odtieň 10, Glowy Champagne. Strašne sa mi páčil tento rozjasňovač práve preto, že bol taký naozaj ľahučký, svieži, príjemný. Že to nebolo úplne, že pum trblietky, že sa lesknete jak diskoguľa, ja to proste nemám úplne rada. Momentálne síce mám taký rozjasňovač, že Ježiši, trošku som to asi až prehnala. Neviem, ako to bude vyzerať na kamere, ale dúfam, že nie je úplne debilne. No, takže tento rozjasňovač je skôr taký jednoduchší, ľahší, s menej výrazným takým nejakým glow efektom. Takže toto je skôr také niečo prirodzenejšie, jemné, ľahké na bežný deň. No a potom tu poďme na toto. Toto si pamätám, že bola limitka festivalová Golden Days Ahead od Essence. Bože, milujem ho. Toto ak máte náhodou doma, alebo ak to ešte niekde viete od niekoho zohnať, tak určite choďte do toho. Toto je rozjasňovač, ktorý je neskutočný, fakt. Toto je na jednej strane tiež také, akože keď si to dáte že v jednej vrstve také prirodzenejšie, svieže, jemné, ok. Keď to navrstvíte, to je proste glow až na mesiac, takže toto je niečo neskutočné. To malo taký nádherný relief, tam taký, ako keby mandala, také niečo, proste úžasne to vyzeralo. Ja som celkovo akože strašne žrala túto festivalovú limitku od Essence, toto naozaj vyšlo tento rok. Som sa s tým normálne, že kompletne nalíčila, keď som išla aj na live stream na Imagine Dragons. No toto tiež má takú veľmi príjemnú vôňu, ale toto je také typické Essence Catrice vôňa. Úplne, že pri niektorých produktoch už úplne mám zafixovanú. Takže proste ovoniam a viem, že aj so zatvorenými očami, že toto je Essence alebo Catrice. No ale tento rozjasňovač je tak obrovský, že to podľa mňa bude míňať ešte do roku 2028, ale vôbec mi to nevadí. Takže toľko k rozjasňovačom. Poďme na ďalšiu kategóriu. Kategória produktov na obočie bude tento rok podľa mňa, že úplne nudná u mňa, lebo ja produktov na obočie všeobecne skúšam celkom akože málo, takže nestáva sa, že by som si našla nejakých nových favoritov, lebo neskúšam a nemám vlastne z čoho hľadať nových favoritov. Trapas, ale no a čo, je mi to jedno, pretože tuto máme túto moju klasiku, tento transparentný gel na obočie fixačný od She, ktorý je proste už takým mojím znakom naozaj signifikantným, že proste keď vidíte toto, tak si hádam aj spomeniete na mňa, pretože ja už asi rok a pol alebo koľko rozprávam len o tomto geli, dokonca sa dostal aj do rebríčku, ktorý som robila také video raz, že vlastne produkty, na ktoré som vás totálne namotala, že proste také, ktoré ste si vďaka mne kupovali. Opäť nastáva zafúfňaná fáza. No, takže, späť k veci. Tento gel je fantastický. Toto sa kvalitou vyrovná proste, ja neviem, napríklad, že tomuto Benefitu úplne bez problémov, pretože toto vám chlpky udrží zafixované celý deň, úplne bez najmenšieho problému. Má to takúto úplne, že klasickú kefku. Mne to proste fantasticky vyhovuje. Je to vynikajúca vec. Je to extrémne lacné a naozaj účinné. Ak ste ešte náhodou nepočuli o tomto produkte odo mňa, určite skúste. Ak máte aj také fakt, že hustejšie obočie, že nepotrebujete ani nejako tam farebne doplňať, ja neviem, tieňom, gélom, farebným nejakým, alebo pomádkou, alebo čímkoľvek, tak si dajte len tento gel a fantasticky, krásne vám to upraví obočie a bude vyzerať naozaj úplne inak. No a čo sa týka teda produktov na zafarbenie obočia, no viete ako to myslím, proste nemyslím nejaké farbenie obočia vyslovene, ale teda toto bolo na fixáciu a tu mám ešte takéto tiene. Takéto obyčajné duo nejaké, že brow powder set od Catrice. Toto je odtieň 010 Ash Blonde. Údajne, neviem síce čo to má s blondom spoločné, no ale dobre. Vyzerá to takto. Ja používam teda tú tmavšiu časť. Bolo by mi možno ešte tmavšie, ale teraz už keď mi aj vlasy celkom vybledli, tak to nie je zase až také odveci. Aj teraz momentálne ho mám na sebe, aj vlastne vždy ho mám na sebe v každom videu, rovnako aj s tým fixačným gelom, takže toto je proste produkt, pri ktorom nemám veľmi čo obkeciavať, pretože ja používam vyslovene, že pudrové produkty na obočie a k tomu fixačný gel, takže toto je taká moja klasika na bežné denné líčenie už dlhé mesiace a toto už pomaly aj roky. Poďme na očné tiene a ja som celkom akože zostala taká, že
tiene, lebo ja podľa mňa tak 3/4 roka tiene vôbec nepoužívam na bežný deň, naozaj, že ja na tiene sa zmôžem väčšinou iba v zime, aj to iba vyslovene, keď sa mi chce, že aby som si nejako proste osviežila tú tvár, lebo keď je leto, tak ja nepotrebujem mať proste tiene a nejaké nánosy, ja na seba nahádžem zo pár ličidiel, spravím si nejakú tieňovú linku z tieňa a to je úplne že všetko, takže ja nemám rada, keď sa proste v lete potím a mám na sebe kilo make-upu a kilo somarín zbytočných, dekoratívnych, takže som úplne ostala, že paletky, že ja vôbec používam nejaké paletky, no ale nakoniec som prišla k týmto dvom. Toto je jedna taká už staršia, to bola tuším limitovaná edícia, neviem či je dokonca z minulého roka, jesenná nejaká. Volá sa Fall in Colors, takže toto už asi ani nikde nezoženiete, takže sorry, ale to je proste tak nádherné spektrum. Úžasné, tento tieň úplne milujem a potom ešte tieto dva metalické. Neskutočné. Aj momentálne mám s touto paletkou spravené líčenie, takže toto je jedna úžasná paletka, vydarená, avšak Essence a Catrice pravidelne prídu s takýmito nejakými bombami, čo sa týka paletiek, takže predpokladám, že ak vám aj ušla táto, tak nejaká podobná sa ešte určite objaví v nejakej limitovanej kolekcii v blízkej dobe. No a potom tu ešte máme túto skvelú paletku od Maybelline a táto sa volá, že Nudes of New York. Vyzerá to takto. Ono, to je všetko také farebné spektrum, ktoré ja vyslovene vyhľadávam, keď si všimnete, tak tie tiene sú v podstate úplne že podobné, takmer až identické by som povedala. Akože, čo zmôžem, ale jednoducho, takéto niečo je pre mňa najpraktickejšie, najvyužiteľnejšie a proste to používam pravidelne, lebo sú tam tiene, ktoré sú vhodné aj na bežný deň, spravíte s tým aj slavnostné líčenie, keď mám náladu na zemitel tiene, dám si zemité, keď mám náladu na rúžovú, tak aj to tu nájdem, takže akože toto je za mňa úplne skvelá paletka, ktorá je využiteľná na akúkoľvek príležitosť, má výbornú pigmentáciu, tie tiene krásne držia, majú super vlastnosti, takže určite neváhajte a ak ju niekde uvidíte, siahnite po nej. Pokiaľ ide o špirály, tu mám dvoch úplne že top favoritov a to sú proste dve ružové špirály a jedna je táto Curl It od Catrice a ešte mám potom druhú NYXovú, ktorú tiež už mám minútu, tá sa tuším volá On The Rise, tiež vám ukážem nejakú fotku. Tieto dve špirály boli pre mňa úplne že top tento rok. Ja keby som mohla, tak ich používam od rána do večera non-stop, ešte aj na noc proste. Trepem, ale chápete. Jednoducho som si ich obľúbila tak veľmi, že mi sadli na 220% a už som iné tým pádom ani nejak akože nevyhľadávala. Poskúšala som toho milión proste tento rok. Ja som vyskúšala asi podľa mňa, že 20 špirál, fakt nepreháňam. Naozaj strašne veľa. Bolo ich tam viacero takých, ktoré boli že dobré a že som ich aj nosila, ale úplne že naj sú proste tieto dve. Táto Curl It od Catrice a tá On The Rise od NYXu. No a tieto dve špirály sú veľmi podobné nielen tým, že sú ružové, ale aj tým, že majú podobné vlastnosti, pretože majú obidve proste také umelohmotné kefky. Nie sú síce úplne identické tie kefky, ale veľmi sa mi páči, že tieto špirály jednoducho vydržia. Spravia vám objem, spravia vám dĺžku, krásne oddelia riasy, proste tie riasy s tým vyzerajú veľmi pekne, prirodzene, ale zároveň aj zahustene, predĺžene a vydržia. To je pre mňa úplný základ, že proste tieto dve špirály vydržia aj šľaka, ale pritom sa ľahko odličujú. Takže toto sú moji dvaja špiráloví favoriti, na ktorých nedám dopustiť a proste plánujem ich používať aj naďalej a dlhodobo. Pokiaľ ide o linky, ja som linky ako také tento rok používala, že úplne minimálne. Ja fakt už celkom dlho, povedzme, že aj 2 roky, nosím vyslovene aj na bežný deň, aj na akúkoľvek príležitosť linky iba s tieňou. Teda ja si proste tieňom nakreslím linku, tu si potom ešte rozblendujem, že je to oko také akože aj predĺžené, aj zvýraznené, ale zároveň to nie je proste že bumlinka. Ja som si linky nikdy nevedela kresliť pekne. A ja keď som mala nosiť obyčajnú klasickú linku čiernu na bežný deň, alebo aj hnedú aj hociaku, tak som sa s tým jednoducho dotrápila. No a potom som prišla na to, že keď si tú linku robím s tieňou, tak je to totálne jednoduché, pretože tam môžem proste hociakú chybu urobiť s tým tieňom, nikdy si to nikto nevšimne, trvá mi to pár sekúnd, lebo urobím si proste linku z tieňa, potom to ešte rozblendujem štecom a hotovo.
Akože nič jednoduchšie podľa mňa neexistuje. Ak si neviete kresliť linky, skúste to s tieňmi. No ale čo sa týka linky, ak už mám teda nejakú vybrať, tak to bude táto Calligraph Pro Precise od Catrice, pretože je trvácna, má naozaj skvelý precízny hrot, má úžasnú pigmentáciu a vážne vydrží. Proste toto je linka, ktorá je podľa mňa vynikajúca a ešte k tomu je lacná. Poďme na fixačné spreje a potom už prejdem na produkty na pery na záver. No a fixačný sprej, ani som nevedela, že čo vybrať, pretože fixačné spreje na rozdiel od napríklad produktov na obočie, mám ja tak, že ja za rok som schopná ich proste vyskúšať aj 10. A potom si absolútne nepamätám, že ktorý bol vlastne taký, že super. Takže som úplne lovila v pamäti, že čo som ja vlastne počas tohto roka vyskúšala, že čo sa mi tak úplne že mega páčilo, neprišla som na nič, takže ospravedlňujem sa. Ale čo si pamätám je ten, ktorý tu momentálne tiež už nemám, pretože ho mám minutý od Beriem Fresh Face. Oni neviem, či tam nie sú akože viaceré, či je aj zmatňujúci, aj taký akože dewy finish, ale ja myslím ten dewy. Teda dúfam, že sa takto volá. Ja vám určite tu zase ukážem nejakú fotku, že čo presne myslím. Ten fixačný je úplne že mega úžasný. To odporúčam vyslovene pre suchú pleť, alebo keď proste chcete mať fakt taký, že veľmi svieži look na pleti. Keď máte naozaj že suchú pleť a potrebujete, aby tá pleť získala nejakú šťavu, taký akože príjemný finish, ktorý nebude pôsobiť, keď si dáte všetky tie vrstvy na seba nejakým že cakey efektom, ale proste vám to tú pleť osvieži a bude vyzerať naozaj šťavnato, rozjasnenie, krásne, tak presne tento fixačný sprej je pre vás. Ja som ho úplne milovala v čase, keď som mala takú že suchšiu pleť, momentálne mám už zase úplne inú pleť, lebo však mne v poslednom čase sa mení pleť podľa mňa každého pol roka, ale tak čo už narobíme, hlavne, že to akné odišlo. Tento fixačný je geniálny, ten si fakt pamätám, no ale čo sa týka inak môjho takého, že top, tak to je proste asi jediný produkt, že z takej, že drahšej kozmetiky v celom tomto videu a to je tento fixačný rúžový Fix Plus od MACu. Toto je proste moja klasika, ktorú používam už dlhodobo a nedám na ňu dopustiť. Tiež to používam aj na svoje zákazničky. Toto je fixačný sprej, ktorý je úplne fantastický, pretože vynikajúco fixuje, ale zároveň hydratuje a tá vôňa, to je proste vôňa rúží. Milujem to. To je úplne, že svieža letná záhrada normálne. Neskutočné. Na záver teda prechádzam na produkty na pery a dajme si najprv, že olej na pery. Ja som predtým olej na pery nepoužívala vôbec, ale keď som prišla k tejto limitovanej kolekcii, ktorá sa volala, že momentík, tuším Crystal Aura od Revolution, tak som bola úplne, že oh my god, toto je presne to, čo ja proste očakávam od oleja, lebo väčšinou tie oleje na pery bývajú, že vám tie pery zafarbia podľa vášho pH pier a potom ja vyzerám ako nejaká nechcem to ani pomenovať, pretože mne to tie pery sfarbí jednoducho úplne, že do totálnej krikľavej, odpornej, ružovej, ktorá je proste nenositeľná a vyzerá to otrasne a neprirodzene. Takže, keď som objavila túto Revolution kolekciu, mám tu ešte aj ďalšie dva tie oleje. Toto bol teda ružový, toto je levanduľový a toto je uhorkový, všetky tri ich úplne milujem, sú fantastické. Proste tieto oleje, ak ste náhodou zachytili, ja som tiež ich aj recenzovala, vo veľkom vychvaľovala, takže verím tomu, že sa vám ich podarilo zachytiť. Tuto to má na spodku dokonca také akože kryštáliky, pretože to bola celá tá kolekcia taká akože kryštáľová. To je niečo neskutočné. Úžasne to hydratuje, vôbec to nezafarbuje pery do nejakých sprostých odtieňov a proste to aj vyzerá sviežo a šťavnato. Geniálna vec, tieto oleje na pery sú môj úplne že top favorit tohto roka, nič lepšie neexistuje a nič lepšie som nenašla. Ani počas tohto roka, ani počas minulého roka, asi ani vôbec. Poďme na lesk na pery a tu som tiež celkom akože sa zamýšľala, lebo ja som tento rok vyskúšala naozaj veľa leskov a normálne som si nebola istá, že ktorý bol taký, že mi fakt že utkvel v pamäti, že tak toto bolo proste geniálne. Prišla som k tomuto limitovanému od Essence, tento Juicy Bomb v takejto čiernej verzii. Toto je niečo neskutočné, toto vyzerá absolútne fantasticky na perách. Ak sa vám to podarilo zohnať,
máte vyhraté, pretože ja ich mám v zásobe, že asi 2 alebo 3 pre istotu. Pretože ja keď proste viem, že je niečo limitovaná kolekcia a že to už viac nenájdem, tak si radšej toho nakúpim viacej do zásoby, aby som to mohla používať dlhodobejšie. Takže rovnaká vec sa mi stalo aj pri tomto, pretože toto, aj keď je to čierne, tak na perách je to proste pekné, ružovkasté, také jemné, svieže. No a toto má v sebe vyslovene, že ružové trblietky. Fakt, že trblietky, ale vyzerá to na perách no neskutočne šťavnato. Proste s týmto budete mať také pery, že aj lesklé, aj šťavnaté, aj krásne, no úplne geniálna vec. Milujem to, proste vonia to úžasne, vyzerá to úžasne. Toto je úplne, že závan cukríkov. No, normálne sladkosti mi prišli. Poďme na kategóriu ceruziek na pery. Tu mám, že 4 favoritov. Takto to vyzerá. Mám tu presne takéto nude odtiene, ktoré ja teda aj bežne nosím. No a poďme na to. Napríklad táto D1 ceruzka je z Oriflameu, volá sa Color Stylist Ultimate Lip Liner. Táto sa mi páči preto, lebo je úžasne hydratačná, taká naozaj, že nie je to proste taká hnusná tvrdá ceruzka, ak viete, o čom hovorím. Proste toto viete používať normálne samostatne aj na celé pery. Že nie len ako kontúrku, ale proste na celé pery ako rúž. Vynikajúca vec, fantastická, krásne to drží, krásne to vyzerá, proste toto je úžasná ceruza. Ceruza, ježiš to, jak som to nazvala, poďme ďalej. Potom je tu takáto od Revolution. No, toto úplne som si už neistá ani, že ako sa volalo, ani aký to je odtieň, ani nič, lebo to je všetko zmazané, ale proste takéto Revolution ceruzky, úplne klasické, obyčajné, čierne. Toto je, že normálna ceruzka, hej, tam tá bola taká vyslovene, že vyscúvacia, taká krémová, ale toto je klasická konzistencia ceruzková, teda forma. Toto je výborné. Fakt, nádherné krytie, veľmi pekne to vyzerá, super drží, takže to je tiež taká ceruzka, ktorú ja používam, ako vidíte, že pravidelne. Ďalšia z takých, ktoré používam fakt, že non-stop, je takáto klasika od Catrice a to je Plumping Lip Liner. Tu máš v nejakom rámčeku, že plus Maxi Lip, naozaj, pretože ono to dokáže spraviť taký ako keby zväčšujúci efekt, keď si ju teda dobre aplikujete, že to nepreženiete úplne a nebudete mať proste nadkreslené pery ako nejaký klaun. No, ale toto je tiež presne tá s tou konzistenciou, takouto vysúvacou, krémovou, príjemnou, ktorá je fantasticky pigmentovaná. Výborne drží a naozaj si s ňou viete proste krásne zväčšiť pery. Toto mám odtieň, že 0,30. Táto je taká tmavšia, až by som povedala, že tehlová, alebo také niečo. A na záver ešte táto 8 Hours Matte od Essence. Toto je tiež rovnaká konzistencia, vysúvacia, krémová, vynikajúca ceruzka, ktorá fantasticky drží, nádherne vyzerá na perách. A toto sú proste všetko všeobecne také ceruzky, ktoré majú k dispozícii, že úplne neskutočne krásne nude odtiene. Z týchto odtieňov každý je úplne iný. Jeden je tmavší, jeden je svetlejší, jeden je viac doťahlový, druhý je viacej taký akože mauve. Takže to sú odtiene proste, ktoré ja síce používam bežne, ale zvyknem ich kombinovať s mojím obľúbeným rúžom, ku ktorému sa dostanem už o chvíľu, a to je Maybelline Superstay Ink Crayon. Tento, takže každú z týchto ceruziek, keď skombinujem s tým rúžom, tak vždy to vyzerá úplne inak. A proste veľakrát, aj keď sa ma pýtate pod videami, že čo mám na perách, aký je to rúž, tak ja mám väčšinou jednu z týchto 4 ceruziek a k tomu proste tento rúž a vždy to vyzerá úplne inak, takže ťažko je pre mňa veľakrát aj si spomenúť, že ktorú ceruzku som presne práve mala v danom videu. No ale aby ste vedeli, tieto 4 si pamätajte a k tomu ten rúž, ktorý odtieň je teda 95, áno, 95K, Talk the Talk. Toto je moja taká, že klasika, toto používam neskutočne dlho. Tieto rúže sú fantastické, pretože dlho vydržia, majú krásny finish, nevyslušujú pery, proste pekne vyzerajú, takže toto je taká vec, na ktorú ja nedám dopustiť. To sú teda takéto klasické akože vysúvačky ceruzkoidné a už som tu teda plynule prešla k rúžom, takže poďme ďalej. A tento rok som úplne milovala tieto rúže Hydramatic od Avonu, ktoré som síce prišla k ním, že v rámci spolupráce, ale bola som úplne nadšená, pretože tieto rúže tiež za mňa spĺňajú všetko, čo ja od rúžov očakávam. Nevysúšujú pery, proste tieto majú
neviem, či to už teraz tu vidno, lebo to mám už také zašúchané, hej, ale ono v strede, to tam má taký akože hydratačný stred, ako keby s balzamom, takže ono je to taký rúžobalzam, že aj vám to spraví proste krásne pery s matným finišom, ale zároveň ich budete mať hydratované. Nádherná pigmentácia, celkom akože v pohode výdrž, takže super rúže, určite skúste, ak objednávate z Avonu. A na záver tu mám opäť ešte značky, ktoré sa tu už opakovali viackrát, a to je napríklad tento L'Oreal, toto je odtieň, že 602 Intense Volume Matte, vyzerá to takto, nádherne elegantne, úžasne do každej kabelky. Toto je taký mauve, taký rúžovkastý nude odtieň. Tiež to strašne dobre vonia toto inak. Milujem tento rúž nielen preto, ako vyzerá takto, ale aj preto, ako vyzerá na perách, pretože tiež je úplne skvelo hydratačný, ale zároveň má absolútne brutálne krytie, takže vyzerá proste neskutočne. Tie pery vyzerajú šťavnato, sviežo, príjemne, takže toto je proste jeden môj favorit tohtoročný a prejdeme ešte k poslednému a tu mám rúž od Rimmel. Takýto, to je tiež taká klasika, to je tuším nejaký Lasting Finish. Áno, Lasting Finish Extreme. Toto je odtieň 210, tiež taký skôr rúžovo-fialový mauve odtieň. Toto sú tiež rovnako úžasné rúže, práve preto, že sa správajú na perách veľmi podobne ako tieto od L'Orealu. Proste úžasná pigmentácia, fajn výdrž, krásne to vyzerá, výborne to hydratuje. No ak ste si všimli, tak ja vyslovene tu nemám momentálne žiadny tekutý matný rúž. Ja som úplne prestala používať tekuté matné rúže, pretože mi strašne vysušujú pery. A moje pery sú momentálne dosť také akože citlivejšie na takéto veci, takže ja skôr siaham po takýchto klasických krémových hydratačných rúžoch, pretože je to pre mňa overená klasika a viem, že mi to proste nezničí pery a že keď to budem mať celý deň na sebe, tak nebude večer nastávať žiadna katastrofa, že by som ja potrebovala použiť 300 olejov, masiek a peelingov, aby som tie pery dala dokopy. No, odmlela som to tu všetko a dostali sme sa na záver tohto videa, konečne. Verím, že ste tu so mnou zotrvali až do konca. Tí, čo áno, normálne posielam vám kytičku ako poďakovanie, lebo ja keď sa raz rozkeciam, tak to proste nejde skončiť. Verím tomu, že som v tomto videu spomenula všetko, čo som spomenúť mala. Ak som náhodou na nejakú kategóriu zabudla, určite mi to pripomente dolu v komentároch a rada vám teda ešte poviem, ale verím tomu, že som na nič nezabudla. Ale mám tu ešte jedno video spred pár dní, ktoré som robila o mojich top vôňach tohtoročných, takže hodím vám sem aj nejaký link, ale ak by vás to teda zaujímalo, tak si pozrite aj video s mojimi top vôňami. No a verím teda, že sa vám toto video páčilo, že ste načerpali inšpiráciu. Ak ste na mojom kanáli prvýkrát a nie som vám úplne že nesympatická, tak by som bola vďačná za nejaký odber, like, koment, reakciu, čokoľvek. Verím, že sa uvidíme aj pri ďalších videách. Z mojej tohtoročnej kozmetickej nádielky je to však už tento raz asi všetko pre tento rok, pretože predpokladám, že ďalšie kozmetické videá už tento rok vydať nestihnem. Neskôr uvidíte, prečo nebudem prezrádzať. Každopádne, verím, že to spoločne v zdraví a láske dokopeme aj do nového roka a že sa tu opäť stretneme pri ďalších mojich videách. Takže majte sa krásne a ak náhodou už máte vyčerpané všetky moje kozmetické videá, ktoré ste už videli a chcete vidieť aj niečo iné, pozrite si aj moje videá s tematikou Turecka a dovolenky v Turecku a tureckých seriálov. Možno aj to bude pre vás príjemným relaxom. Majte sa krásne a verím, že sa uvidíme aj na budúce.